Vážené dámy a páni, je mi obrovskou cťou, že môžem v tejto chvíli privítať na pódiu nášho predsedu Miša Šimečku. Tento večer je vyvrcholením dlhej a veľmi náročnej kampane, ale kampane, na ktorú bez ohľadu na výsledok môžeme byť hrdí. A hovorím to preto, lebo sme tú kampaň viedli pozitívne, bez podpásových útokov na našich politických súperov. Hovorili sme v tej kampani o programe, hovorili sme o našich hodnotách a hovorili sme o budúcnosti. A ja mám pocit, uvidíme, ale mám pocit, že napriek všetkým hoaxom a antikampaní a útokom, že naša ponuka medzi ľuďmi zarezonovala. A to považujem za dobrú správu. Opäť nevieme, aké budú čísla, ale môj pocit je, že tá ponuka rezonovala. A podľa mňa je to dobrá správa, že je obrovské množstvo ľudí na Slovensku, ktorí si pre svoju vlast alebo pre svoje rodiny prajú dôstojnú európsku budúcnosť. Budúcnosti sme celú kampaň hovorili. O budúcnosti, kde vládne slušnosť, rovnosť. O budúcnosti, kde sa politika robí odborne, normálne. O budúcnosti, kde znovu začne naša ekonomika rásť a kde budeme môcť investovať do našich učiteľov a škôl, do našich zdravotníkov a nemocníc. A že to bude budúcnosť, v ktorej sa ľudia na Slovensku budú chcieť vrátiť, nebudú z neho chcieť utekať. A uvidíme, ako veľmi táto ponuka zarezonovala, ale chcem tu povedať úplne jasne, že akýkoľvek bude výsledok progresívneho Slovenska v týchto voľbách, príjmeme ho s pokorou. Urobili sme všetko, čo sme vedeli a mohli, dali sme do toho všetko, všetku našu energiu a teraz naozaj už je to v rukách voličov. A mne teraz zostáva najmä poďakovať. Poďakovať všetkým, ktorí niečím prispeli. V prvom rade poďakovať kandidátkam a kandidátom Progresívneho Slovenska. Poďakovať presne tak. Poďakovať všetkým členom a členkám volebného štábu, čo sú často ľudia, ktorí sú v pozadí, nie sú v televízii, nie sú na kamerách, ale sú rovnako podstatní pre úspech akejkoľvek kampanie, takže prosím vás potlesk pre volebný štáb. Poďakovať všetkým osobnostiam, herečkám, hercom, športovcom, hudobníkom, ktorí sa nebáli a verejne sa prihlásili k hodnotám Progresívneho Slovenska napriek všetkému tomu hejtu, ktorý potom dostávali a o ktorom vedeli, že príde. Myslím, že si tiež zatúžia potlesk. Ktorým chcem poďakovať a ktorým bude patriť naše uznanie od donorov, ktorí nám verili, cez dobrovoľníkov, ktorí chodili na uliciach, rozprávali sa s voličmi, rozdávali letáky, po všetkých vás, ktorí ste prispievali na Facebook, zdieľali alebo presviečali ľudí vo svojom meste alebo vo svojej obci, až po vás všetkých, čo ste tu, ďakujeme a nesmierne si to vážime a vedzte, že dôveru, ktorú ste do nás vložili, každý politik a každá politička v Progresívnom Slovensku berú nesmierne vážne a budú s ňou nakladať nesmierne zodpovedne. To by ste mali vedieť.